Na základe novely zákona o hmotnej núdzi, ktorá vošla do platnosti od 1. januára tohto roku, musí mesto ponúknuť prácu každému poberateľovi dávok v hmotnej núdzi. Tí musia odpracovať pre obec či mesto 32 hodín verejnoprospešných prác. Som toho istého názoru ako drvivá väčšina obyvateľov, že žiadna dávka, ktorú vypláca štát, nesmie byť použitá voľne. Musí za ňu byť aj povinnosť, hej, zaslúžiť si tú dávku. Ešte vo februári Handlovská samospráva získala z Úradu práce v Prievidzi zoznam poberateľov dávok v hmotnej núdzi. Zo 430 Handlovčanov si musí dávku odpracovať 288. Tých všetkých ľudí sme pozvali sem na úrad a ponúkli sme im prácu. Prišlo nám z tých 288 ľudí nám prišlo 130 a 87 reflektovalo na to, že prácu v meste Handlova odpracujú. Tých 32 hodín, ktoré musia odpracovať v rámci toho mesiaca, im prispeje alebo dostanú navýšené tú dávku o hmotnej núdzi, ktorú poberajú o 63 eur. Ostatných, ktorí sa zatiaľ nezapojili do týchto prác, mesto osloví postupne a prácu im takisto ponúkne. Medzi poberateľmi, ktorí sa rozhodli odpracovať pre mesto 32 hodín, sú aj ďalší, zamestnaní na malých, obecných či na aktivačných prácach. Celkom ich je 165. No je to predsa o niečo lepšie ako tých 62 eur. Predsa to aj volá, čo pomôže, aj to ubytovanie v tom azylovom dome, že môžem si zaplatiť a voľaké koruny mi ostanú. A ja to preto robím, lebo mám rád toto mesto, chcem, aby toto mesto vyzeralo pekne a čisto. Takže nevadí vám, že chodíte vo veste a zametáte? V žiadnom prípade. Nehambíte sa? Nie, nehambím, ani sa nebudem. Nám je to dobre, keď takto môžeme si zarobiť. Koľko je to peňazí? No ako, ktorí dostávajú, viete ako. Hovorím, ja tu robím za 30 eur len. Vy dostávate navyše? Nie. Lebo nám to zrátajú spolu s manželom a tak ostatok, čo mi dochybuje do toho, tak oni mi potom dodávajú. Nevadí vám, aká je to práca? Nie je. Tak povedzte, že nie je vôbec, mne to je jedno, akú robotu robím. Ja som so všetkým spokojná. Skoordinovať 165 pracovníkov je náročné, naraz ich v teréne neuvidíte. Niektorí si odrábajú svojich 32 hodín, iní zas musia odpracovať od 64 do 80 hodín mesačne. Podľa toho, cez aký projekt sú v meste zamestnaní. Organizačne to mesto zvláda s pomocou 4 koordinátorov, ktorí priamo zodpovedajú za jednotlivé skupiny v teréne. Systém je asi taký, že potrebu mesta, jednotlivý prác v meste, ako aj potrebu jednotlivých organizácií, zistujeme, preberáme na tzv. Dispečingu. Vidieť ich môžete pri rôznych prácach a na rôznych miestach. Čistia ulice, opyľujú stromy, hrabu, staré listie. V budúcnosti ich stretnete pri kosení, ale aj v materských škôlkach či v základných školách pri rôznych činnostiach, ktoré novela zákona ponúka. Od opatrovateľských prác cez malé práce úradnicko-administratívne na mestskom úrade, na príspevkových organizáciách, rozpočtových organizáciách, môžeme ich vidieť aj na plavárni, môžeme ich vidieť, ale aj v jazmine. Podľa primátora mesta má tento zákon ešte zopár chýb. Poloročné prechodné obdobie dáva možnosť ich vychytať. Skúsime pripomienkovať a zákonodárcom navrhnúť, ako vylepšiť ten zákon do budúcna.